the master. Čaute kresľúdkovia. Dneska som pre vás prichystal vlog číslo 2. Ale najprv vám ďakujem vám za to, že ma pozeráte na YouTube. Za to vám strašne ďakujem. A ešte za to, že všetko stúpa hore. Či už s lajkami, s pozretím a tak ďalej. Ak ste si všimli, už mám aj novú kameru, ale je to lepšia kvalita. OK, pustíme sa do toho. V tomto vlogu si povieme, čo vás bude čakať. Budem po čase točiť aj let's playe. Budem aj točiť napríklad asky, challenge, random vlogy, ochutnávky a tak ďalej. Ďakujem vám za to, že ste si kúkli to prvé videjko. Naozaj vám ďakujem. Áno, som amatér. Ale nebojte sa, ja sa zlepším. Napríklad niekto si povie, že to hej, ty nevieš rozprávať pred kamerou? Veď to je také ľahké. Ale ľudia, a hlavne vy hejteri, to není všetko také ľahké, ako si vymyslíte. Najprv, aby bolo všetko top, potom musíte natočiť video, ale nezabudajte sa pozerať hlavne do kamery, priamo, nie hoci kde. Sice niekedy je to už problém na oči sa pozrieť do tej kamery, ale pozrite sa tam. To video, čo ste natočili, musíte upravovať, to už je podľa vás, aj do striha to treba. Nie len tak, ako vy si myslíte. Áno, niekedy je to naozaj veľa hodín. Musím si dať námahu s videom. Potom dáte render a nie je to len také, ako vy si myslíte, že kliknete a už máte video. No, ak chcete mať dobré video, kvalitné všetko, tak treba sa s tým pohrať. Áno, popis do toho videa a ak tak ešte na YouTube si to upraviť, ale treba tam aj popísať všetko, ak dať aj e-mail a nejaké webové stránky, Facebook, Ask a takéto podobné. Takže, nemyslíte si, že prídete na počítač, dáte video do nejakého programu, kliknite nejaký gombík alebo na klávesnici niečo kliknete a je video, to sa vám zdá asi. V tomto videu asi veľa rozprávam, ale aby ste vedeli dopredu, že niekto keď točím videa a niekto mi vraví, že toto rozprávaj, ale nie je to tak, ako vy si myslíte. To sa vám povie, idem si rozprávať pred kamerou, ale to video, čo vy natočíte, chcete niekde dať, aby to niekto aj videl. A nie iba vy, aby ste to videli. Takže čo z toho vyplýva, musí sa snažiť aj natočiť, rozprávať sa ako keby sám so sebou. Proste ako keby ste boli teraz naživo, rozprávate sa. Sice aj vy si môžete teraz robiť, lebo keď to budete strihať, tak proste no. Ale chcem vás ešte upozorniť. Ak tak, píšte mi na e-mail, budete to mať všetko hodené v popise, buď na LSD alebo na Gmail. Potom, ak naozaj nejakú challenge a budem niečo natáčať, tak ak chcete niečo so mnou natočiť, tak mi píšte do komentárov, alebo ak vonku ma stretnete alebo niečo, píšte mi prosím, vás, tak mi normálne napíšte do komentáru, stačí, ja si to prečítam, že ak budete chcieť niečo so mnou natočiť, tak ja sa rozhodnem áno alebo nie. Takže ak ja nebudem mať čas, takže nehnevajte sa, ale keď nebudem mať čas, tak nebudem natáčať. Teraz videjka bude určite častejšie budem natáčať, nie ako vtedy 3 týždne prešli a natočil som málo kedy času bolo vtedy a práve som pri starkej. Dobre, z tohto videa to by mohlo byť asi všetko. Ďakujem, že toto videjko ste si pozreli, bude asi krátke, ale snažil som sa niečo rozprávať vám. Takže píšte do komentárov a tak ďalej, mi píšte do komentárov tam dole.
ak sa vám naozaj video páčilo, hoďte mi ten like. Ak chcete ma naďalej pozerať a môj kanál a videa sa vám páčila, moja tvorba, tak prosím vás, hoďte mi tam odber a naozaj aj ten koment mi pomôže. Hejterov môžem fakovať, to sú mi vieš kde. Nejaká zima je, lebo akurát prší a búrka je riadna, akurát to rozhlas hrá, že niekto asi zomrel. Takže, moji ľudkovia, ako crazy ľudkovia, naozaj pozrite si toto video, hádam, že bude dobré. Pokúsim sa urobiť čím najlepšie toto video, hodím to do počítača, urobím to video a potom sa dám na YouTube. Budem častejšie naozaj natáčať videá. Som smedný kúsok, lebo už veľa rozprávam. Prepáčte, ak počujete ten rozhlas, ale pokúsim sa to prekryť. A tieto prázdniny, už za chvíľu koniec mesiaca, ešte mesiac a zase škola. Naozaj, už bude koniec, lebo už asi, ako vidíte, a ja sám vidím, že už nemám o čom rozprávať. Pokúsim sa čím najviac ešte vyprodukovať za seba. Neviem, čo idem robiť dneska, ale je núdza riadna. Ani ja sa za ženou nepôjdem, bohužiaľ. Ale nie, pôjdem. Nebudem ako nejaký... Dobre, tak sa naozaj lúčim s vami a držte sa, kúkajte ma naďalej, hoďte tam like, odber, aj dislike si dajte, koment nejaký dobrý. A naozaj, ak sa vám páčilo, tak hoďte aj odber. A robím to kvôli vám, tak nečudujte sa, že prečo niekedy mi prepína na tú moju hlavu. Dobre, tak je koniec už tohto videjka a poviem ešte potom s Badym, len prší, nevadí, musím aj tak ísť so psom na prechádzku, nebude tam pri nás doma. Dobre, také moji ľudkovia, crazy ľudkovia, ďakujem vám, že toto video ste si pozreli a ja sa s vami lúčim, tak čaute. Crazy ľudkovia.